Tak, hokej hrám 5 rokov a tak psychicky sme na tom dobre a fyzicky, tak to tiež pár hráčov je na tom veľmi dobre. A tak dúfame, zabojujeme a môžeme postúpiť do finále a možno sa nám pošťastí a aj by sme vyhrali, no. No, sme vo forme, skončili sme 5. sezóne, hrali sme celkom dobre, tak to hádam vyhráme. No, hrám útoku, pripravovali sme sa celý rok na turnaj. No, pôjdeme do finále. Hej. Takže na tomto turnaji sa zúčastňuje 6 družstiev. Domáce družstvo Lučenca, družstvo Košic, Banská Bystrica, Partizánske, Nové Zámky a Trebišov. Myslím si, že tento turnaj je veľmi dobre zorganizovaný. Chcel by som pochváliť všetkých zúčastnených, to znamená rodičov domáceho družstva, všetkých hráčov, takisto organizačný tím. Naozaj je to na veľmi dobrej úrovni. Zapojme! Zapojme!